Nasledujúci príklad bude znázorňovať vytvorenie veľmi jednoduchého lineárneho problému zaťaženia nosníka alebo nejakej inej konštrukčnej súčiastky. Budem postupovať krok po kroku od vytvorenia problému, vytvorenia preprocesingu cez spustenie solveru až po následný jednoduchý podprocesing. Na obrázku je znázornený systém Deform, verzia 12.1 so service packom otvorené prvé základné okno. Čiže na úvod si ukážem, ako nastaviť pracovné prostredie a vytvoriť problém. Pracovné prostredie nastavím tak, že si v adresári, ktorý budem používať, vytvorím podadresár. Pozor, podadresár musí byť bez medzier a bez špeciálnych znakov, pokiaľ možno jednoduché znaky bez medzier. V mojom prípade je to problém podtržník 1 v adresári dokumenty. Taktiež treba skontrolovať, či celá cesta tohto adresára je bez dĺžňov, bez mäkčeňov, bez medzier, ako je to v tomto prípade, je to adresár c2.users netspal documents problém 1. Keď mám vytvorený adresár, tento adresár budem používať ako moje pracovné prostredie a musím si nastaviť systém Deform tak, aby som sa nachádzal v tomto prostredí. Čiže na hlavnej obrazovke Deform prejdem do nastavenia a to Deform Setup. Takže Deform Setup to nie je, ale je to nachádza sa to tu, v tomto menu a je to Options Environment. Kliknutím sem sa mi otvorí takéto rozbalovacie okno. V niektorých verziách je Environment Settings aj v tejto lište. Nastavenie v tejto lište Environment Settings. Tu je potrebné vybrať kartu User Directory a na prvom mieste vybrať pomocou tlačítka Browse adresár, ktorý sme si vytvorili, čiže to je v mojom prípade dokumenty a problém 1. Vybrať priečinok. Priečinok je vybratý, spustiť OK a poklepaním na toto tlačítko Home vľavo hore máme vlastný čistý problém, v ktorom budeme riešiť ten základný lineárny problém. Čiže v ľavom okne adresárová štruktúra, poklepaním na Home sa vrátime do adresára, v ktorom budeme riešiť ten problém. Teraz je možné spustiť preprocessing, New Problem, vybrať problém 2D, 3D, skontrolovať, či sú jednotky SI. Meno môže ostať ako Deform a v dokumente User Netspal Documents problém 1 OK. Otvorí sa okno tvorby problému v rámci preprocesingu 2D, 3D, kontrola problém, meno bude tento, Deform. Lokácia problému bude tu, bude vytvorený nový adresár Deform. Bude to 2D problém a systém bude SI. OK. Tak, teraz keď sa presuniem do toho môjho adresára, ktorý som si vytvoril, si môžem všimnúť, že je vytvorený adresár Deform, v ktorom sa bude pracovať.
Prvé, čo je potrebné nastaviť, tak je, aký problém budeme riešiť. Či budeme riešiť 2D axiálne symetrický, 2D plane strain, 2D torzný alebo plane stress. Informáciu o tom, čo znamená, môžem nájsť v Deform manuáli, ako aj všetky ostatné informácie. A napríklad tu máme 2D, 3D preprocesor, informácie, ako sa pracuje s 2D, 3D preprocesorom. A hneď je tu aj informácia, ktorá hovorí, že ktorý problém plane stress, torzný plane strain a axiálne symetrický, to je to znázornené, ktorá úloha sa ako rieši. Čiže v mojom prípade teraz budem riešiť úlohu plane strain, kde bude v jednej osi zanedbané posunutie, zanedbaná deformácia. Budeme riešiť 2D úlohu tak, že v jednej osi, v osi Z bude pretvorenie alebo deformácia nulová. Čiže plane strain, next, simulation controls. Tu skontrolujem, či sa jedná o SI, simuláciu Lagrangesová inkrementálna, či budem riešiť iba deformačnú úlohu, nie tepelnú, kvôli jednoduchosti zatiaľ len deformačná úloha, plane strain. V tejto časti simulation steps si zvolím starting step number -1, nakoľko je to jednoduchá úloha, stačí mi jeden krok a ten jeden krok bude aj uložený. Čiže step increment to save 1. Next. Pardon, ešte v časti Simulation Controls na tejto tretej karte zvolím Step Increment Time a bude to 1 sekunda konštantné, 1 sekunda na krok. Next. Materiál. Materiálový model zvolím z databázy, dám si načítať knižnicu materiálových modelov, zvolím si tool materiál, machining a tento materiál pre ukážku iba. Load. Materiál sa mi objaví tu v materiálovom liste, kde si môžem skontrolovať všetky vlastnosti, ktoré ten materiál má zadané. V mojom prípade sa bude jednať iba o elastické materiálové vlastnosti, ktoré sú viditeľné tu, kde máme Youngov modul 650 GPa, Poissonová konštanta 0,25 a termálna expanzia, ktorá nebude braná do úvahy, pretože nebudem uvažovať o termálnom zaťažení. Budem riešiť len jeden objekt, ktorý bude zaťažený, bude mi to predstavovať odknutý noskník, čiže pridám si jeden objekt na karte objekt plus. Tento objekt si môžem premenovať ako tool a nástroj. Jeho vlastnosti budú len elastické, nebudem uvažovať o plastických vlastnostiach. Next, jeho geometria bude jednoduchý obdĺžnik. Mám niekoľko možností zadefinovania geometrie, v tomto prípade to bude iba define primitive, kde to bude šírka 100, to znamená 10 cm, výška 12, to znamená 12 mm a celé to bude 0,0, to znamená, že to bude v strede súradnicového systému. Keď mám takto objekt vytvorený, môžem kliknúť na OK, objekt je vytvorený. No a teraz niečo málo o pohybe v pracovnom prostredí. Na vrchu vľavo sú ikonky, ktoré nám slúžia na prácu s pracovným prostredím. Ikonka táto, môžeme s tým pohybovať. Ikonka táto, zväčšovať, zmenšovať. Ikonka táto, môžeme využiť výber na zväčšenie. Ikonka táto slúži ako meranie. Môžeme merať. Pokiaľ to chceme zresetovať, klikneme tu na
tlačítko refresh, to meranie, prípadne tu na tlačítko fit view, kde nám zobrazí všetky objekty, ktoré sú tu fitnuté. Samozrejme je tu aj možnosť otáčania, ale to sa využíva v 3D, v 2D to význam nemá. Takže geometria objektu je vytvorená. Sieť. V rámci siete môžeme ponechať nastavenie také, aké je. Veľmi dôležité ešte pre začiatok, pokiaľ toto nastavenie v pravom okne, kde sa nastavuje ten problém, bude iné, tak Deform implicitne umožňuje využiť dva módy. Tie módy sa prepínajú tu hore, kde je Switch to Wide Mode, to je taký jednoduchý mód, a Switch to Expert Mode. Pri switchnutí pre Expert Mode je možné nastavovať viacej nastavení a pracovať s prostredím efektívnejšie, avšak to vyžaduje väčšiu znalosť tohto prostredia a systému ako takého. My budeme pracovať v prostredí expertnom, aby sme mohli nastavovať viacero vlastností. Čiže to je dôležité hneď na začiatku tiež skontrolovať Switch to Expert Mode. Čo sa týka teda generovania tej siete, necháme to tak, ako je to a vyskúšame generovať sieť konečnoprvkovú pre túto geometriu. Sieť je vygenerovaná, je možné si všimnúť, že tá sieť je veľmi jemná pre takto jednoduchý problém. Má 1000 elementov, čo je pomerne veľa. Čiže ja si prepíšem počet tých elementov na 100 v tomto okne, target number of elements. A vygenerujem si sieť s menším počtom elementov, aby som si skrátil výpočtový čas, aby som si zefektívnil využitie toho solveru a pre ten problém, ktorý budem riešiť, je to aj tak postačujúce. Sieť je vygenerovaná. Next. Materiál vyberem spekaný karbid. Next. Okrajové podmienky. Okrajové podmienky budú dve. Jedna okrajová podmienka bude spôsobovať to, že túto stranu ľavú bude mať fixnutú a na pravej strane bude zaťažujúca sila. Čiže, čo sa týka podmienky fixácie tejto ľavej časti obdĺžnika, kliknem na Velocity. Kliknutím na Velocity sa mi otvorí nastavovacie okno a plus vľavo mám ikonky pre výber nodov. Velocity dám v všetkých smeroch. Budú tieto 4 nody, ktoré sú tu, fixnuté, čiže nebudú sa pohybovať. Mám niekoľko možností, ako ich vybrať. Najjednoduchšia je one by one, to znamená, kliknem na one by one výber. Vyberem nody. Pozor, ja som mal zvolený Measurement Tool, čo mi spôsobilo, že som vyberal a meral. Čiže ja si to zase zresetujem pomocou refresh a pri výbere nodov musím mať zapnuté Select Mode. Pokiaľ mám zapnutý Select Mode a one by one, vyberám nody. Tieto 4 nody mám vybraté. Vyberem, že chcem zadávať rýchlosť nulovú vo všetkých smeroch a pridám podmienku okrajovú kliknutím na tlačítko plus. Čo sa mi prejaví tým, že mám pridané hneď dve okrajové podmienky, fixáciu v x a v y smere. Ďalšia okrajová podmienka bude sila. Sila bude pôsobiť na tento node, čiže skontrolujem si Select Mode vybratý, one by one, vybratý node. Skontrolujem si, že to bude v y smere a môžem tam zadať napríklad hodnotu minus 300 newtonov, že bude v tomto node pôsobiť. Samozrejme tých nodov môže byť aj viac. Ja vyberám len tento jeden.
čiže minus 300 N v y-ovom smere a dám podmienku pridať. Okrajová podmienka je pridaná. V móde y mám jednu okrajovú podmienku minus 300 N. Ďalšia podmienka movement. Nepotrebujem využiť, pretože mám len jeden objekt. Property nič. Initialize nič. Kontakt riešiť nebudem. Stopping controls tiež nie. Step kritéria sme už nastavovali. Minus 1, 1, 1 a 1 sekunda. Môžem skontrolovať. Vygenerujem databázu. Je to celý problém. Už takto zadefinovaný. Môžem vygenerovať databázu problému. Najprv si ju skontrolujem. Kliknutím na check data. Databáza môže byť vygenerovaná. Dám generovať databázu. Pokiaľ bola databáza vygenerovaná, môžem prejsť do hlavného okna, čiže preprocessing si zavriem. V hlavnom okne prejdem do adresára deform, kde mám databázu deform.db a túto databázu dám vyriešiť kliknutím na tú databázu a tlačítko run. Spustí sa mi Solver prebere databázu, na karte summary, na karte message si môžem prejsť, na karte message si môžem pozrieť, ako solver riešil tento problém, nakoľko to bol naozaj jednoduchý problém v jednom kroku. Simulation is completed a zastavená na užívateľom definovanom kroku. Čiže databáza je vyriešená. Teraz, keď je problém vyriešený, môžeme ho otvoriť v postprocessingu, čiže deform 2D, 3D, post. Otvára sa mi postprocesor, v ktorom môžem robiť analýzu problému, ktorý som riešil. Tak. Je to obdobné okno. Na spodku sa mi nachádza slider, ktorý môžem posúvať a vidím, že ten nosník sa mi ohýba smerom dole. V minus prvom kroku je takto, v prvom kroku je už ohnutý. Takže dám si ho v prvom kroku, to znamená, že ten solver to vyriešil po ten prvý krok. Ikonkami týmito hore si môžem prepínať mod zobrazenia, či chcem len objekt, len sieť, objekt so sieťou alebo len kontúry. Môžem nechať objekt so sieťou, aby som videl, ako sa tá sieť posúvala. A v ľavom okne na vrchu je tlačítko State Variables, kde môžem v základe si pozrieť veličiny, ktoré potrebujem. Napríklad napätie efektívne je v tomto prípade takéto. Pri minus prvom kroku nebolo žiadne napätie, pri prvom kroku sa ten nosník posunul vplyvom pôsobenia tej sily a to napätie vzniklo takéto. Najväčšie napätie efektívne v tejto časti, najmenšie v tejto časti. Takisto aj ostatné veličiny. Napríklad displacement, total displacement, tak táto časť nosníka je posunutá o 1 mm, teoreticky o 1 mm pri nastavení takýchto podmienok. Samozrejme, pohybovali sme sa len v lineárnej časti problému. Elastický model bol nastavený. Keby sme chceli pozerať ďalšie vlastnosti, ako napríklad tepelné, klikneme na AL a zvolíme si termálne vlastnosti, teplotu, tak máme len 20 stupňov v celom objekte, pretože tam nebolo nikde žiadne tepelné zaťaženie a neriešili sme túto úlohu ako s tepelným zaťažením.